Je vaša mraznička stále plná ľadu ako tá moja a potrebuje sa rozmraziť? Musíte použiť nôž, vidličku a palicu, čo je časovo náročné a pracné, pretože ja používam tento silný rozmrazovač. Stačí mi jemný sprej a ľad úplne pokrie bez ohľadu na to, aký je hrubý, a po použití zanecháva jemnú vôňu, čo je úžasné, ak máte mrazničku stále plnú ľadu. Rovnako ako u mňa, ani si nemôžete vybrať veci a dvere sa nezatvárajú. Tesnenia spotrebúvajú veľa energie a je ťažké ich čistiť. Používam tieto rozmrazovače, ktoré používam s nožom, vidličkou a palicou na odstraňovanie ľadu, čo je časovo náročné a pracné. Teraz ich jemne nastriekam a počkám asi 10 minút. Tento storočný ľad by sa mohol roztopiť nielen v arktickej ľadovej čiapke. A aby sa zabránilo opätovnému zamrznutiu, po použití má ľahkú vôňu a nepoškodí materiál, takže ho môžete používať s dôverou. Vďaka tomuto výkonnému odmrazovaciemu systému je údržba chladničky a mrazničky hračkou. Rýchlo topí ľad, čím šetrí čas a energiu a zároveň udržiava spotrebiče v efektívnom chode. Odvtedy sa začal pohodlný život. Výrobca momentálne prevádzkuje akciu. Množstvo je obmedzené, príďte si ho kúpiť.